Na jednom zámku, kde si ďaleko, Terka malá princezna jedla jablko. Súdičky jej krásu a cenné dary dali, no čiernu Marku nikdy nepozvali. Teraz keď už Terka 7 rokov mala, čierna Marka prišla nikým nepozvaná. Čierny dar tej malej Terke dala, dlhým spánkom ju očarovala. Ju očarovala. Čo len teraz kráľovná a kráľ robiť bude, keď ich malá princezna zaspí už aj v súde. Kto ju potom preberie, malú Terku krásnu? Mala by jazda prespať svadbu vlastnú. O niekoľko rokov neskôr Terka dospela, po záhrade behala ako gazela. Zrazu spadla do záhrady ako bez duše, veľká smola pre všetkých, že nemala vankúše. Dove, že ju dali, nech sa dobre vyspí, letáky vyslali, že už čas je istý. Princov takto zháňali, nech jej pusu dajú, na jedno však zabudli, estetiku majú. Čo len teraz kráľovná a kráľ robiť bude, keď ich malá princezna zaspí už aj všude. Kto ju potom preberie, malú Terku krásnu, keď však oni zabudli estetiku jasnú. Ani jeden princ, čo si seba váži, po schodoch starých sa neopováži. Do pánky by zašpinil, nohu zlamal na pol, preto starý král mozog rýchlo zapol. Lištové centrum rýchlo vyhľadal, schodové hrany niečím zapratal. Lištové centrum je ten obchod jediný, kde aj také vyšuchané jedny stariny. Zmeníme ich tvár, nech nemajú šediny, kde princ daruje svoj bosk hamblivý, aby Terka vstala a Marta sa vzdala.